Junový Double Star Open je za nami, spoznali sme víťaza, je to bratislavský hráč Jožko Gocal. Jožko, ako sa ti hralo tých slabúčkých 12 hodín? Mám celku poriadku. Čo vravíš na superov, na ich kvalitu a ako sa ti s nimi hralo? Boli to niektorí dobrí hráči. Fakt, že klobúk dole. Vy ste splitovali v záverečnej trojici, druhý na čipoch, bral 2000, ty si bral 2300 ako víťaz, bol Rudo, ktorý už to pred pár mesiacmi vyhral. Ako sa ti hralo s ním, respektíve proti nemu? Vieš, ja si ho pamätám ešte z Bratislavy, z Doxbetu a solidný hráč, proste vie to hrať. A myslím, že tieto voľné záverečné fázy turnaja má dobre zvládnuté, takže... Vyzeralo to tak, on nastupoval na finálový stôl, nastupoval ako chip leader. Napriek tomu ty si to potom prebral, mám pocit, že si aj viac posielal ako ostatní hráči, možno to bola tá správna cesta. Koľko olinov si ustal dnes? Fúha, tých 6-7, 6-7 takých tých radikálnych. A potom tie krádeže, tie nebudem rátať, alebo tých bolo asi viac. Nakoniec ste sa teda dostali k splitu až v záverečnej trojici. Splitovať skôr nebola vôľa, alebo to krachovalo na shortstackoch? Lebo zvykne sa splitovať aj skôr v 4-5. Vieš, nebol priestor na to svojím spôsobom. Boli tu dva malé steky, dokonca vlastne boli tu tri malé steky, s tým, že dajme tomu, že nečiplidoval som a čiplidovi nechodili karty, takže bolo to také, že ešte sa to dá potiahnuť do nejakých 3-4 a potom sa uvidí. Ale natiahlo sa to neskutočne dlho. Proste už to je nehrateľná fáza. A dnes sa končilo neskôr ako minulý mesiac, tento Double Star Open. Minulý mesiac ho vyhral Bratislavčan, ty si tiež z Bratislavy. Vieme, že aj v iných kluboch mimo Bratislavy tiež Bratislavčanom ide. V čom si myslíš, že to je? V čom je to tajomstvo? Je to momentálna nejaká séria, ako majú šťastie hráči práve z Bratislavy? To by som ani nepovedal, že nejak hráči z Bratislavy. Osobne si dokonca myslím, že môže hráči z nejakých iných miest, sú mnoho lepší. Ale zase na tie turnaje, ktoré sa konajú mimo Bratislavy, tak jazdievajú kvalitnejší bratislavskí hráči. Z toho dôvodu, že možno majú pocit, že tu jedna vec, nechcú možno hrať nejaký ten turnaj, ktorý je na domácej scéne. Niekde v Bratislave chcú si zahrať proti niekomu inému v nejakom alebo v krásnom prostredí. A veľakrát to uľakujú, no. Ja som ťa registroval už na minulomesačnom Double Star Open, teraz si prišiel opäť, dnes si aj vyhral. A čo ďalší Double Star Open? Možno v lete, možno až v septembri? Vieš čo, chodím na poker teraz tak sporadicky, že záleží, čo mám vždycky na druhý deň, či musím si do roboty. Už to není ak volá kedy, keď sme spolu sedávali pri stole. Dnes je jednoznačne dobrá hra. Gratulujeme k víťazstvu a nech sa ti darí aj ďalej. Díky. Ďakujem aj vám, nech sa darí aj vám.